10 mesiacov v roku sa venujú deťom, 5. apríla im za to mesto poďakovalo. Pri príležitosti Dňa učiteľov sa pedagógovia z materských a základných škôl zišli v Mestskom kultúrnom stredisku, kde si 15 z nich prevzali ocenenie. Deň učiteľov si pripomíname 28. marca, teda deň, kedy sa narodil učiteľ národov Jan Amos Komenský. Doba sa síce zmenila, no jeho nástupcovia sa snažia o to isté, o čo pred rokmi on. O odovzdanie svojich vedomostí nastávajúcej generácii. A že to nie je vec jednoduchá, vám potvrdia všetci, čo si vo štvrtok prevzali ocenenie. Z rúk prvého muža Bánoviec sa pocty dostalo súčasným aj bývalým učiteľom, no aj dvom pracovníkom v školstve. Medzi 15 dekorovanými bola aj Ľudmila Murcinová, ktorej pedagogická činnosť sa začala písať v roku 1972. Bývalá učiteľka základnej školy Duklianska si aj po 46 rokoch pamätá na svoj prvý pracovný deň za katedrou. To bol najúžasnejší deň v mojom živote. Ja som veľmi chcela byť učiteľkou a som vďačná, že sa mi to podarilo, že som sa mohla vlastne podieľať na výchove a vzdelávaní mladej generácie. A myslím si, že ovocie tej mojej práce môžem sledovať celý život. Stovky žiakov prešli cez prsty aj Janovi Kušnierovi. A človeka to tak poteší, že prihovoria sa, povedia, ako sa majú a tak podobne. Oslava Dňa učiteľov mala oficiálnu a kultúrnu časť. O tú druhú sa s humorom a spevom postaral Štefan Skrúcaný. 58-ročný herec a humorista si uvedomuje, že každý potreboval učiteľa, ktorý z nás vychoval mysliacu bytosť. Chcem veľmi pekne poďakovať všetkým učiteľkám a učiteľom, ktorí svoje povolanie robia s láskou, s rešpektom, s toleranciou, s úctou. Pevne verím, že spoločnosť v rýchlom čase si uvedomí dôležitosť ich práce a že ich aj náležite odmení. Povolanie učiteľa stratilo rokmi na kredite. Ak sa spoločnosť nezmení, tak pravdepodobne stratí aj na kvalite.